osobných údajov v ambulancii neznamená len vypracovanie nejakej bezpečnostnej dokumentácie, ktorú si založíme do šuflíka. Je potrebné, aby interné politiky ochrany osobných údajov boli skutočne v praxi poskytovateľov zdravotnej starostlivosti aj dodržiavané. Poskytovateľ zdravotnej starostlivosti toto dodržiavanie musí zabezpečiť. A to nie len v rámci nejakých interných postupov, ale tieto pravidlá musia dodržiavať aj zamestnanci, či už ide o lekára alebo o sestru, prípadne iného zdravotníckého pracovníka. Lekár, sestra, iný zdravotnícky pracovník musia vedieť, čo robiť v prípade, ak je do zdravotníckého zariadenia doručená žiadosť o poskytnutie osobných údajov pacientom, alebo ak sa stane bezpečnostný incident. Rovnako zdravotnícky pracovníci, respektíve zamestnanci, poskytovateľia zdravotnej starostlivosti musia vedieť, aké bezpečnostné opatrenia musia dodržiavať, aby spracovanie osobných údajov v ambulancii alebo v nemocnici bolo bezpečné. Cieľom tohto kurzu je oboznámenie lekárov o základných bezpečnostných opatreniach, ktoré je potrebné dodržiavať v zdravotníckych zariadeniach pri práci či už s osobnými údajmi, ktoré sa nachádzajú v zdravotnej dokumentácii alebo s osobnými údajmi vedených elektronickou formou.